Teda vítajte na našej krásnej výstave Dvorné dámy. To je už čtvrtý ročník výstavy Dvorné dámy. Predtým tri ročníky sa konali na zámku s Bolenskom v severozápadnej bašte. Ale keďže z tej bašty urobili archív, neviem z akého dôvodu, a vyhnali všetkých umelcov, aj profesionálnych, aj neprofesionálnych, tak sme si našli tento krásny priestor a myslím si, že je to ešte lepšia voľba, pretože ako vidíte, tak je tu dosť veľa expozície, na ktoré sa môžete pokochať. A tento priestor je oveľa väčší ako bašta na zámku, takže sme sa sem takto krásne pomestili. A takže ešte raz vítajte. Všetky tieto diela, ktoré sú tu vystavené, si môžete objednať u nás a po výstave je možné si zakúpiť. Ja vám predstavím, teda, kto tu vystavuje tieto diela. Tie obrazy, ktoré vidíte na plátne, akýl na plátne, alebo tam vzadu, tej dlhej miestnosti na stole, taký pohyblivý obraz, tak autorkou je... Veronika Vidrogová. Je to moja kolegyňa z práce a ja som ho oslovila na tento rok, lebo som poznala jej diela tak cez internet, mi ukazovala, čo všetko tvorí, tak som ho požiadala a pozvala na našu výstavu. Takže ďakujem, že pozvala, že prijala toto pozvanie. Že si ma pozvala. Ďalšia autorka je Linduška Kováčová. Ona sa zaoberá malbou na hodváb, čiže tie obrazy, ktoré by sa na stene na hodvábe, alebo tie šatky rôzne na bustách kravaty. A čo tu ešte vnímaš? Lampy, takéto krásne lampy. Tak ona je autorkou, všetko je to malovaný hodvár. Vítaj, Linduš. Ďakujem veľmi krásne. A ďalej tu máme Inku Krajčovičovú. Ona sa venuje malovaným paravánom. Tie sú vystavené prevažne tam v tej dlhej miestnosti, ale aj tu. A máme aj taký vzorkovník ukázaný, čiže to všetko je ona schopná vyrobiť aj na objednávku a sú úplne úžasné čarovné tie paravany, takže Inka, vitaj. A moje meno je Zuzana Almanšek-Koreňová, ja v podstate organizujem túto výstavu už štvrtý rok a ja tu mám také malé drobnosti, ako sú tie kraslice netradičné a takéto šité sochy, tu všade ich môžete vidieť, takže verím, že sa tu budete cítiť príjemne. Máte na výstavu veľa času ešte do 29. novembra, čiže môžete sem pozvať aj svojich známych, aj neznámych. A dnes máte možnosť sa s nami porozprávať všetkými o tých dielách a čomu sa ešte všetkému venujeme. Takže vítajte, ponúknite sa, nehanbíte sa, je tam aj vínko, minerálka, niečo slané, sladké, treba to všetko zjesť. Takže vítajte. Ďakujem. A ešte som zabudla maličko, z mojho novú, to som zistila. Takým mojim dobrým zvykom je mojim trom spolu vystavujúcim darovať taký malý darček. Tak nech sa páči.